vážení kolegovia, volám sa Matej Gatia a mám prednášku o vnútorných ústrojoch. Vnútorné ústroje sú mozog, pľúca, srdce, pečeň, žalúdok, črevá a obličky. Poprosím o ďalší obrázok. Mozog. Mozog riadi všetky činnosti tela. Hmat, zrak, čuch, chuť, reč, sluch, pohyby tela, správanie a emócie. Poprosím o ďalší obrázok. Pľúca. Pľúca umožňujú dýchať. Človek má dvoje pľúc, pravé a ľavé nie sú rovnako veľké. Pravé pľúca sú väčšie ako ľavé. To sú pravé, to je väčšie pľúca jedno a to je ľavé, toto je srdce Srdce. Srdce zabezpečuje obeh krvi. Každý deň srdce urobí 12 000 úderov. Srdce je rozdelené na dve časti svalovou priehrádkou na predtieň a komoru. Toto je ľavá komora, toto je pravá komora, toto je predtieň. Pečeň. Pečeň tvorí tekutinu, ktorá rozkladá potravu. Žalúdok spracúva potravu. Čreva spracúvajú potravu. Pečeň, žalúdok a čreva patria do tráviacich orgánov. V tenkom čreve sa pretvárajú výživné látky do krvi. V hrubom čreve sa hmota zahustuje. Obličky odstraňujú z krvi škodlivé látky. Obličky majú tmavo-červenú farbu, tvar fazole a veľké sú ako pecť. Obličiek odchádza moč do močovodov dvoch dlhých rúrok, ktoré spracúvajú obličky močovým mechúrom. Ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že sa vám páčilo.